sme Aktu-bunker. A dneska ideme na to načať, ako si koliesku kotúľame. A kde ideme? Tam na betón, alebo tu na tú škôlku. Hej, no. Tú škôlke, či? Áno. A ideme tuto, takto, z toho kopčeka, takto a bum. Ale ide po koliesko. Tak. Len ešte rozmýšľam, ak jedáme stapy. Tak ľudia, ozveme sa vám o 3 minúty, keď tam budeme. Dobre, čaute. Ide drieť koleso, poďte. Môžu drieť. Dievča, je to? Tuku taka tu táta, tuku tu táta. Tuku taka tu táta. To bolo zatiaľ ešte Tu táta, tuku tu táta. Tuku taka tu táta. To bolo zatiaľ ešte zle. Božíči, asi malé kontra. Šťastie. Ľudia, ideme po koliesko. Ľudia, ideme. Jaká drie? Nie. Ľudia, ja a Akzu sme best friendovia. Ľudia, dušo, pozerajte. To je jebeno. Už som to videl v tom mobile. Redmi sú silné. No? Redmi sú Androidy sú lepšie. Redmi. Ty máš Redmi a ja. Ja mám Android. Nebrzdí. Debil, furt neviem výsť, tak asi si zabudla, ja si prišla. Joj, dušo drie. Banana, potarara. Ja. Akzu, bunker. Ľudia, toto... Poďme, môžem to vypnúť? Kameru chcem otočiť len. Slabo, ty si chuj! O piče! Ty si koko! Ty si kokot strašný! To rozjebe. Ľudia, pozrite sa, čo sa s kolieskom stalo, no úplne rozjebalo. Ono odtiaľ odrazilo sa ponad dodávku. Ideme si asi vymeniť strany. Áno. Ale do piče. Ale veľa cigarety. Lepší statív ako to, čo si mal ty. Dušo, to vidno iba lepšie ovocné. Ľudia, tu nám ide Pyro Akzu. Tu ide môj
Čakaj, nedávej! Ty si Apple kokot. Ty si chuj.